Tričku, v dnešnej reakcii si pozrieme video Prečo nie si taký múdry, ako si myslíš, od Juraja Vie. Môžete dať like, odber a ideme na to. Ti prináša Tiply. Ak chceš ročne ušetriť aj 100 eur za pár minút času, stačí navštíviť Tiply, vďaka ktorému získaš čas peňazí z nákupov na internete späť. Nájdeš si na Tiply svoj obľúbený obchod, klikneš na nakúpiť a nakúpiš ako obvykle. Potom sa ti To som teraz pozeral video na podobnú, len zahraničnú poukážku, alebo jak to poviem, proste ten extension do prehliadačov, a že oni berú affiliate marketing, robia si z toho vlastne, že ty keď klikneš automaticky pripíšu peniaze na tvoj účet na Tiply. V popise videa nájdeš zrobíš dohľad z toho, že dáš vyhľadať nejakú akciu, keď Tiply nájde ti nejakú zľavu, tak oni za to dostanú akože ten cut, čo sa dáva, akože že som ti odkazoval na kúpu tohto produktu, ty si ho kúpil, tak časť tohto ti obchod zaplatí, že si ho presmeroval na kúpu toho produktu, a Tiply zrobí to, respektíve neviem, či to robí aj Tiply, ale ten zahraničný zrobí to, že on príde a prepíše, že oni ich presmerovali na kúpu toho produktu, čo je dosť zaujímavé. A tým vlastne, keď si kúpiš niečo od youtubera a potom prídeš a pôjdeš a dáš, že chcem zľavu, nenájde ti zľavu, ale im už pôjdu všetky tie výhody, akože peniaze z toho nákupu. Tá časť, čo by išla tomu napríklad youtuberovi, ktorého by ste chceli podporiť tým nákupom. Neviem, či to robí aj Tiply, to neviem, ale zahraničná stránka to robila. Takže hej. Odkaz, cez ktorý získaš navyše 5 eur alebo 100 korún ku novému účtu. V roku 1995 sa v americkom meste Pittsburgh odohrala jedna z najbizarnejších bankových lúpeží vôbec. Chlapík menom MacArthur Wheeler nabehol do dvoch bank so zbraňou v ruke a pýtal si peniaze. Len tak, bez akéhokoľvek zakrytia tváre. Samozrejme netrvalo dlho, kým ho vďaka záberom z bezpečnostných kamier našla polícia. Pán Wheeler bol však veľmi zaskočený, keď ho policajti našli a povedal: "Veď som na sebe mal šťavu." Policajtom potom vysvetlil, že si natrel tvár citrónovou šťavou, aby bol neviditeľný a nebolo ho vidno na kamerách. Reakcia polície bola úplne pochopiteľná, a to drogový test. Bol však negatívny. Neskôr vyšlo najavo, že pán Wheeler založil svoj nápad na tom, že citrónová šťava môže byť použitá ako tzv. Neviditeľný atrament. To znamená, že ak s ňou napríklad niečo napíšeš na papier, tak to nevidno, dokým papier nezahrieš alebo dokým nezasvietiš UV svetlom. No a pán Wheeler si na základe tohto myslel, že keď si ju natrie na ksicht, tak bude rovnako neviditeľný. Teraz sa môžeš pýtať: je to úplný debil? No, bez pochyby áno. Lenže to, čo sa stalo jemu, sa bežne stáva každému človeku. Aj mne, aj tebe, proste všetkým. Len nie až v takejto extrémnej forme. Bol totiž obeťou Dunning-Krugerovho efektu. Práve tento príbeh inšpiroval dvoch profesorov psychológie, ktorí sa neprekvapivo volajú Dunning a Kruger. Ich predpoklad bol taký, že ľudia, ktorí sú v nejakej veci totálne nekompetentní, si o sebe myslia, že sú v skutočnosti veľmi múdri alebo šikovní, a preto spravili sériu experimentov. Ľuďom dali testy týkajúce sa humoru, logiky a gramatiky. Po dokončení testov sa účastníkov opýtali, ako si myslia, že sa im darilo. No a ich predpoklady sa potvrdili. Ľudia, ktorí dopadli najhoršie, sa najviac preceňovali. Nielen, že mali najhoršie výsledky, oni si aj mysleli, že sú v skutočnosti dobrí. Tento jav sa teda pomenoval Dunning-Krugerov efekt a deje sa úplne všade. Myslím si, že už sa ti stalo, že si sa hádal s niekým, kto bol totálne mimo a nemal šajnu, o čom hovorí, pričom si ten človek o sebe myslel, že on vie najviac a je neomylný. Ja osobne najviac takýchto expertov pozorujem v komentároch na Facebooku. Keď sa rozpráva o politike, ekonomii, športe alebo aj o vakcínach alebo aktuálne koronavíruse, je zrazu tona odborníkov s vysokou školou života, ktorí si myslia, že sú múdrejší ako ľudia, ktorí sa danej veci venujú celý svoj život. Opäť sa jedná o Dunning-Krugerov efekt. Ďalší príklad je Superstar a podobné súťaže, o čom som už rozprával v mojom nedávnom videu o klame preživších. Všetky tie antitalenty, ktoré sú tam v začiatočných kolách, sú tak zlí speváci, že nie len že nevedia spievať, ale zároveň tým pádom aj nevedia, že nevedia spievať. Prečo sa to deje? Je na to viacero dôvodov. Prvý je, ako som spomínal, taký, že keď si nevzdelaný a nekompetentný, tak nielen že nič nevieš, ešte navyše aj nevieš, že nič nevieš.
Proste nemáš dostatočné vedomosti na to, aby si uvedomil svoju nekompetentnosť. Druhý dôvod je taký, že náš mozog si rád myslí, že je najlepší. Toto je fakt, ktorý je známy už dlho. Ľudia majú tendenciu si o sebe myslieť, že sú vo všetkom nadpriemerní, že sú lepší ako priemerný človek, že sú nadpriemerne atraktívni, vzdelaní, inteligentní, šikovní, zdraví alebo aj populárni medzi kamarátmi. Podľa jedného prieskumu napríklad až 93% Američanov uviedlo, že majú nadpriemerné šoferské schopnosti, čo samozrejme nemôže byť pravda. Rovnako ako keď 30% uviedlo, že si myslia, že budú čoskoro milionári. Pravda je ale taká, že si vo väčšine vecí proste priemerní. Irónia je, že práve ľudia, ktorí sú naozaj vzdelaní a šikovní, svoje schopnosti často podceňujú. Je to kvôli tomu, že tým, akí sú kompetentní, si všímajú každý nedostatok a potom majú pocit, že toho veľa nevedia. Dunning-Krugerov efekt je naozaj všade. Skúsi ho všímať viac a keď sa budeš najbližšie s niekým hádať, skús sa zamyslieť, že či náhodou ty nie si ten debil. Priznať nevedomosť nie je hanba. To je pre toto video, ktoré ti priniesla stránka Tiply, všetko. Nezabudni na registráciu použiť link v popise, vďaka ktorému získaš na tiply.sk špeciálny bonus 5 eur a na tiply.cz 100 korún ku novému účtu. Dobrú noc. Opäť sa jedná o Dunning-Krugerov efekt. Zajímavé. Nevieš? Niečo som chcel ešte povedať k tomuto, ale neviem presne k čomu. Takže tu na niekde. Sú lepší ako priemerný človek, že sú nadpriemerne atraktívni, vzdelaní. Áno, chcel som sa pochváliť. Doktorka mi povedala, že mám nad priemerom silné nožky, takže som šťastnúčky.